Všetky mesta majú väčší alebo menší problém s dopravou, ale teraz narážam na statickú dopravu. Ako je v tomto zmysle na tom Žarnovica? Teda máme s tým, alebo respektíve máte s tým, ako mestská polícia, väčšie alebo menšie problémy, alebo práve nemáte, máme dosť parkovacích miest? Žarnovica má problém, rovnaký problém asi ako každé obdobné mesto. V našom meste najväčší problém, alebo najviac chýbajú parkovacie miesta tu v centrálnej zóne, pri šporiteľni, pri mestskom úrade a takisto na sídlisku, na ulici Klakovskej, na ulici Fráňa Krála. To sú asi také miesta, kde je najväčší nedostatok parkovacích miest. Ale je to záležitosť len nejakých preferovaných dní alebo víkendov, alebo je to vec trvalá v podstate, že trvale, ja neviem, večer sa to zaplní a už je tam problém? Cez víkend je to najmarkantnejšie, ale v podstate to pretrváva stále, hlavne na tej ulici Klakovskej, kde tých parkovacích miest nemálo. No a potom teda, ako sa to prejavuje a hlavne samozrejme, ako to riešite, alebo ste benevolentní v tomto zmysle, že teda vidíte, že teda niekde a teda strpíte aj na jedným kolesom, ako sa hovorí, aj na tráve? Prejavuje sa to tak, že vodiči parkujú auta na takých miestach, kde nie je dostatočne široká vozovka, takže potom je tam obtiažný prejazd sanitky, hasičov, vozidiel mestského podniku služieb. Toto riešime, v podstate upozorním týchto vodičov s tým, že premeriame vozovku, aký široký pruh zostáva pre jazdy a vodičov upozorňujeme, aby na takýchto miestach neparkovali z týchto dôvodov. Čiže každopádne to ako riešite. Riešime to. Nie ste benevolentní. Nie, riešime to. Kvázi vyháňate to. No. Zaujímalo by ma, ako je to s tými takými dlhodobo parkujúcimi autami alebo povedzme až vrakmi. Hej, že teda vidíme už na prvý pohľad, že toto auto nejazdilo už dobrých pár mesiacov, možno rokov, teda je to spustené gumy a ja neviem, čo všetko ešte na ňom vidno. Takýchto vozidiel nie je v našom meste veľa, ale pokiaľ aj sú, všetky tieto vozidlá zatiaľ majú evidenčné čísla a v mysle zákona sa nemôžu brať ako vrak. V podstate takéto vozidla, kým má evidenčné číslo, tak nesmie sa s ním manipulovať, nesmie sa odtiahnuť, nesmie sa s ním robiť nič. No a ani ste to sa nesnažili nejako riešiť, aj keď teda v podstate nič neporušujú, ale minimálne teda zaberajú miesta takým, ktorí teda by tam chceli parkovať a takéto auto, ktoré tam stojí už druhý rok so spustenými gumami, tak môže stáť aj niekde inde, niekde na brakovisku, takže po tejto nejakej správnej stránke veci, že by ste to riešili vy, alebo teda možno majiteľ tej cesty, alebo... V minulosti sme takéto prípady riešili, väčšinou stačilo vyzvať majiteľa a takéto vozidlo dal preč, ale to bol tiež prípad, keď už nemalo evidenčné číslo. Uh-huh. Kým to má evidenčné číslo, nedá sa s tým v podstate robiť nič. No a teda tým pádom z toho chápem, že v Žarnovici sa nenachádza ani jedno auto zaparkované dlhodobo, teda respektíve bez evidenčných čísel. Áno, či nie? Momentálne nemám vedomosť o tom, že by takéto vozidlo bez evidenčných čísel sa dlhodobejšie nachádzalo na verejnom priestranstve. No a registrujete tie autá, ktoré stoja, ktoré sa nehýbu z toho miesta, teda, že majú tie evidenčné čísla, ale sú tam, také existujú, predpokladám. No, momentálne viem o jednom takom, že dlhodobo stojí bez pohybu, ale evidenčné čísla má. A nejaká sťažnosť nebola na že by zavádzalo. Uh-huh. Mňa to zaujíma teraz aj v tej súvislosti, lebo sa rekonštruujú a aj sa budú do budúcna rekonštruovať, hlavne na sídlisku parkoviska, tie veľké parkoviska, uh-huh, ktoré sú tam, kde tam stáva aj 20-30 aut sa tam z práce. Čo v tom prípade, akú máte v tom prípade právomoc? Tí, ktorých napriek tomu, že teda sa vyzvú, alebo verejne sa vyzve, že teda sa ide rekonštruovať a neodpracujú si. Môžete vy nejako zasiahnuť, odtiahnuť, alebo? V takýchto prípadoch
príslušníci mestskej polície môžu dať vozidlo vylustrovať, zistiť majiteľa a po prípade ho vyhľadať a vyzvať ho, aby vozidlo odtiahol. Ak sa to nepodarí, najväčšie právomoci v tejto súvislosti má správca komunikácie, ktorý môže dať odstrániť auta, ktorý prekážku cestnej premávky. Čiže jednoducho, ako sa hovorí, odtiahnuť. Odtiahnuť. Je jasné, že my to nemáme odťahovku, takže by sa to muselo riešiť nejakou inou odťahovkou externé, ja neviem, kde je najbližšie odťahovka. Odťahovka by sa musela objednať, vozidla odviesť, uložiť na miesto strážené, aby sa kedykoľvek mohli vydať majiteľovi. No a samozrejme na úhradu potom tomu majiteľovi, hej? Áno. Tým pádom by to išlo. Je niečo, čo pripravujete možno do budúcna v tejto súvislosti, že ja neviem, aj keď teda náčelník momentálne je na dovolenke, teda možno nemáte tie informácie, ale možno dali ste návrh ako polícia na nejaké nové VZN-ko, alebo viete z inej strany, že by sa malo niečo riešiť, čo sa týka tejto statickej dopravy? Robil sa návrh na úpravu dopravného značenia pri Drevine, na autobusovej zastávke, mal by sa tam vytvoriť chodník, je tam zatiaľ viac možností, ako by to malo vyzerať. Aj z dôvodu raného príchodu žiakov do školy je tam dosť veľký pohyb ľudí, vozidiel, tak ten priestor by sa mal upraviť. Je o tom aj taká štúdia vypracovaná, predbežná. No ale chodník kde? Priamo na Drevine, ako je tá autobusová zastávka? Alebo už potom medzi bytov, lebo tam v podstate Sú tam dve varianty, chodník na strane, jeden na strane autobusovej zastávky, druhá varianta na strane, ako je mesiareň, uh-huh. Ale ešte je to všetko vyjednaní v rokovaní, že? A schválený, či to schválí dopravný inžinier. Takže v podstate, keby som to tak zhrnul, tak my ako v Žarnovici nejakých takýchto, nazvem to, zavadzajúcich aut nemáme. Hej, že dlhodobo, alebo dokonca až vrakov bez evidenčných čísel. A to, čo máme, tak to je vlastne minimum tých, ktorí nevyužívajú tie svoje staré autá. No a aj tak by ste to vy ako mestská polícia nemohli riešiť, musel by to riešiť správca. Dobre som to zhrnul? Mestská polícia by to mohla riešiť v prípade teda, že by to vozidlo tam dlhodobo stálo bez ešpezetiek, mohli riešiť ako neoprávnené zabranie verejného priestranstva, ako priestup oproti verejnému poriadku, ale už toto odtiahnutie tam má právomoci správca. Právomoci a povinnosti má. No a keby ste to tak len čiste laicky, ja viem, že neviete, nemáte nejaké presné čísla, ale keby ste sa také z nadhľadu pozreli na mesto Žarnovica, je toto problémom vypuklým, myslím, nedostatok parkovacích miest, alebo je veľa, často to riešite, takúto statickú dopravu, že parkujú inde kvôli tomu, že nemajú kde? Riešime to často, aj keď už v poslednej dobe to nie je také vypuklé ako v minulých rokoch. Vodiči sa naučili, že robíme kontroly, že robíme tie priestupky. Problém to je, ale nie je to až také nejaké veľmi vypuklé. Skôr je tu problém s chodcami, pretože je tu všeobecný zvyk chodcov chodiť po ceste. Uh-huh. A napriek tomu, že majú chodník o 2 metre. Napriek tomu, že chodník, upozorňujeme ich, ale v tomto smere tiež nemôžeme konať, len upozorňovať, takže. A sú to, tak štatisticky, keby sme sa na to pozreli, sú to miestni alebo práve kvázi cudzinci, hej, teda z iných miest, a sú to viac starší alebo viac mladší? No, myslím si, že určite sú to domáci, ťažko povedať, či starší, či mladší, možno tí starší. Viac, ktorí boli zvyknutí chodíte, hoci ako. Áno, proste práve niektoré, že sú tie chodníky hrbolaté, starší, že sa im tam zle chodí. No a riešite ich akože tak, že dostanú aj nejakú pokutu? Toto nemôže mestská polícia riešiť. Takýchto občanov zvykneme upozorniť, ale riešiť to nemôžeme.
Dobre, takže dúfam, že sa to aj v tejto stránke zlepší v meste Žarnovica. A ja pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor.